Občianske združenie Bývajme bezpečne podporilo svojou účasťou aj Deň polície v Prievidzi. V našom stánku už tradične najväčšiu priazeň získavalo rozbíjanie dverí. Aj Prievidžania si tak mohli na vlastné ruky skúsiť, aké jednoduché je prekonať obyčajné dvere. Ono na jednej strane tie deti, tak ako tu sú všade ukážky, to berú len ako ukážku, ako zábavu, ako srandu. Ale na druhej strane veľakrát, keď odídu od nás, tak rozprávajú s dospelými, rozprávajú s rodičmi, rozprávajú s učiteľmi, že vlastne čo to bolo, prečo sa búchalo do obyčajných dverí, prečo sa búchalo do bezpečnostných dverí. A sami prichádzajú na to, že aha, mami, otci, aké mám dvere ja doma? Také papierové, vieš čo, oni sa dajú rozbiť, ale len obyčajným kladivom. Takže takou zábavnou formou, ale je to súčasne vzdelávanie. V minulosti na toto podiatie chodili iba deti, alebo teda deti zo škôl. Dneska sú to deti z prvede rodičov, starých rodičov, chodia aj dospelí obyvateľia mesta Prievidza, ale dneska si to vyslovene užívajú. Nejde len o to, že teda nemusia byť v škole, ale naozaj majú možnosť vidieť všetky policajné, záchranné, hasičské zložky na jednom mieste. Vidia také ukážky atraktívne, ktoré v bežnom živote vidieť nemôžu, takže naozaj deti sú veľmi vďační diváci a či je to vystavená technika alebo výzbroj, výstroj, všetko si detailne poobzerajú, o všetko sa zaujímajú, takže naozaj tých niekoľko hodín, čo to podujatie trvá, tak sa naozaj prejavia na tom, že odchádzame odtiaľto všetci unavení, ale spokojní, že sme mohli toto podujatie kuňu deti zorganizovať a naozaj niekoľko tisíc deťom tento takýto pomyselný darček odovzdať. No deň polície v Prievidzi nebol len o deťoch. Priučili sa aj dospelí. Okrem bezpečného bývania, o ktorom sme ich informovali my, bolo na mieste veľa čo vidieť. Tak ako aj my vo svojich domovoch, tak aj polícia pri šengenských hraniciach sa snaží, aby ku nám nevstúpil nikto cudzí, kto tam nemá čo robiť. Prišli sme tu z riaditeľstva hraničnej polície Sobrance. Je to riaditeľstvo, ktoré stráži šengenskú hranicu na slovensko-ukrajinskej hranici. Našou úlohou je zabraniť vstupu nelegálnym migrantom cez slovensko-ukrajinskú hranicu a predstavujeme tu techniku, ktorá nám slúži pri výkone našej práce. Máme tu štvorkolku, ktorú využívame v ťažšie dostupných terénoch, potom je to motorka, vzadu za mnou je vozidlo, ktoré slúži na monitorovanie, je to termokamera. Ďalej tu máme ručnú termokameru, infraprístroj a veci, ktoré slúžia pri výkone služby ako bezpečnostné pásy, termovízia, pri odhaľovaní falošných dokumentov, zbrane. Stále je tu niečo nové vidíme, niečo nové my donesieme, predstavíme, čo máme nové v rámci riaditeľstva hraničnej polície a si myslím, že úroveň tohto dňa polície je na veľmi dobrej úrovni. Pracuje v mode buď to denné kamery alebo termovízne kamery. Takýto obraz je vidieť, keď je vonku plná tma. Dosa kamery je 2,5 km. S tým, že samozrejme záleží na optimálnych podmienkach. Pokiaľ podmienky neboli optimálne, tak ten dosah kamery je o niečo nižší a menší výkon. Tým optimálnym podmienkám by som povedal, že ide o hmlu, dážď, sneženie alebo nejaký opar alebo silný mráz. Funguje to priamo, buď to ako priamo zoom to má, zaostriť, prípadne je tým možné odmerať vzdialenosť